Demokracia pre mňa znamená to slovíčko sloboda, ktoré tu zaznelo teda mnohokrát. A je to sloboda slova, sloboda vlastne názoru, sloboda toho, že si môžem počúvať hudbu, akú chcem, môžem čítať literatúru, akú chcem a nemusím sa báť, že by som za to išiel do väzenia alebo by som skončil nejako aj horšie možno. Napríklad veľmi sa mi páčia aj filmy vlastne české, ktoré opisujú obdobie teda komunizmu v Československu, ako napríklad Baječná leta pod psa alebo Pelíšky, Pupendo, a tie vlastne krásne vyobrazujú, že tí ľudia naozaj nemohli si povedať to, čo chceli, alebo v Pupende je tá postava sochára Bedřicha Máry, ktorý jednoducho nemohol vyjadriť svoj názor a nemohol tvoriť, ako sa mu zachcelo, pretože sa to nepáčilo vlastne vrchnosti a politikom, ktorí mu vlastne prikázali iba robiť sochy nejakých ruských politikov alebo neviem koho. Tak ja vnímam demokraciu tak, že ako slobodu, že také hlavné kľúčové slovo alebo taká myšlienka pri tej demokracii je sloboda určite, hlavne či už národnostných menšín alebo hociakých inakších menšín a tak v takom tom zmysle tej slobody určite. Sloboda vyjadrenie vlastného názoru a vlastne zabranenie v podstate tým extremistickejším názorom, by som povedal, a aby ľudia vedeli slobodne a rozumne rozmýšľať. Ja mám celkom šťastie, čo sa týka toho, že sa s mojimi rodičmi veľa rozprávam a vlastne zdieľajú rovnaké názory ako ja a sa aj bavíme, že čo sme videli v telke alebo sme počuli, že či už ako najviac o dnešnej politike na Slovensku, a vlastne zdieľame také názory, čo nepodporujú v podstate extrémistov, ako napríklad teda strana SNS. A moji starí rodičia, oni vlastne sa vyjadrujú k tomu komunizmu tak, že veľa vecí bolo zlých naozaj, ale napríklad, čo som si všimol, že je celkom dôležitá téma pri tom komunizme, že nebola nezamestnanosť, že každý vlastne mal prácu. Ale myslím si, že čo sa týka mojich rodičov, tak rozmýšľame rovnako, a pri starých rodičoch, keďže sú úplne iného veku než ja, tak sú tam nejaké rozdiely, ale nemyslím si, že by sme mali teraz úplne iné poli vlastne názorov. Napríklad skupinová práca bola veľmi zaujímavá, lebo sme vedeli o tom diskutovať a ako mladí ľudia sme si prezdelali vlastné názory. Skôr také tie liberalistickejšie by som povedal, hlavne, že sloboda je veľmi dôležitá a aj tolerancia. Dnes ma zaujala asi najviac tá posledná, ktorú sme robili. A to bola tá teda skupinová práca, že každý sme dostali nejaké papieriky so situáciou, s nejakými témami. Ku každej tej téme sa každý z nás musel nejako vyjadriť, boli sme v tých skupinách. A bolo fajn pozorovať, že aké rôznorodné nápady vlastne vznikli v hlavách našich spolužiakov. A niekto napísal napríklad, čo sa týka demokracie, iba veľké slovo true, čo vlastne, že sa stotožňovali s tou situáciou. A potom mnohí ľudia ma veľmi milo prekvapili, že veľmi pekne ilustrovali tú situáciu, a my sme vlastne napríklad s mojimi spolužiakmi spravili takú myšlienkovú mapu, čo si myslíme o tom, že keby teraz vláda začala cenzurovať médiá a boli by vlastne ľudia prenasledovaní, ako, tak ako to bolo v minulosti.